Ale tak na školu sa nedá zabudnúť. No. To sú také spomienky nádherné. Mňa už šupli, keď som mal 5 rokov, mi zle vychádzajú, tak už 5-ročného ma poslali. Neviem, prečo si myslíš, sa niečo zlepší, alebo čo. Ale hneď prvá hodina, lebo som bol najnižší v triede, tak ma dali k najnižšiemu. Dodo Štulajter, fantastický chlapec. Na prvej hodine, neklamem, prehotol Zicherhajsku. Na tretej sa pošťal, vážne. To bol vynikajúci spolužiak. A tam sme mali také krásne, lebo v Radvani, už som spomínal, že som z Radvani, ešte dneska nie. Tak spomínal si, ale dnes ešte dnes, nie. Dobre, tak som z Radvani. Tak sme tam mali Sládkovičovú Radvaň, takú súťaž ako v recitovaní. A môj dobrý krstný otec, ako vždy mi poradil, lebo Sládkovičové básne, vieš, dlhé toto všetko. Tak Janík, naučím ťa takú krátku, sa volá, že pionierská, mne to nedošlo. Tak ma naučil, ja som prišiel pre tú komisiu, Sládkovičová Radvaň, oblastné kolo. A ja som sa, Andrej Braxaturi Sládkovič, pionierská. Oli, oli, Janko, klakni na kolienko. A keď pán Božko dá, bude z teba pionier. Som sa pokojil, som odišiel. Vy ste zatlieskali, ale tú komisiu to tam prebralo, to je pravda, ale nevyhral som, ako vážne. A pani učiteľka, tam boli všetci za dva, nie? Sa ma opýtala, Janík, kto ťa naučil? Vrejme, krstný otec, dobre, dieťa moje, poď, ideme domov. Už vedela, koľko bije, no. Nedá sa tam, no ešte sa mi páčilo jedno, už sme boli na strednej a keď mi sa prihlásila jedna za mnou, čo sedela, že prosím, súdruh profesor Jano Snopko mi ukradol ťahák. To som nepochopil do dne, že čo ty chcela povedať. No ale ty si bol tým pádom menej zaujímavý, áno. Nie? V tej chvíli. Nie, obidvaja 5-5 dovidenia. Ja my sme mali ovca. Takého spolužiaka, čo už som bola tínedžerka, krasavca. A som bola do neho veľmi zalúbená. A neprišiel do školy a vtedy nám dávali takú prezenčku podpísať. A ja som sa rozhodla, že ho podpíšem, akože tam bol, lebo jasne. Nás bolo veľa v triede. Nadbiehala si, jasne. Áno. A keď mi tá prezenčka prišla, tak som zistila, že už 3-krát je tam podpísaný. To musel byť fešák veľký, to ti poviem.